nájomné za bezmetrový výškový pobývate s mojou mandátkou. Posledný mesiac platila Ema, ale predtým 3 roky som platil ja. Vlastne všetko som platil. Pretože asi klopkáma sa neštítim ničoho a som si 100% istý, že on bola aj neverná. Pozrite sa, každý rok to čo môže, nech sa mu vyskaže. Klepať si pod stôl a začala mi vlastne vypínať nohavice, tým, že ma orálne uspokojí. Odtrhnúť sme klamstvo, vás možno zalezalo hlavne. Mne sa páči, stretnú sa na to. Pani navrhovateľka, pokiaľ som dobre informovaná, predtým, než ste sa zoznámili s mojím mandátom, tak ste pracovali v štátnom potravinárskom a veterinárnom ústave, kde ste zastávali priemerný post, čomu zodpovedal ich priemerný príjem. Potom, ako ste sa teda zoznámili s mojím mandátom, ste sa pustili do podnikania, kde ste potrebovali i výdatný vstupný kapitál. A ja sa pýtam, kto vám ten kapitál poskytol? No, ja som nikdy netvrdila, že to bolo Michalové peniaze a celkovo tá firma bola jeho iniciatíva, stále si potrebovala niečo dokazovať. Ja som od firma nestala, ani som nechcela. Teda vstupný kapitál a nemali vám poskytol môj mandát. A teraz, ja mám v dispozícii výpis z vášho účtovníctva. Teda veľmi zaujímalo, prečo obchodujete predovšetkým s ukrajinskou firmou Kubiškin a hlavne, prečo vo vašom účtovníctve figurujú veľmi zvláštne položky. Vy napríklad urobíte transakciu, v rámci ktorej investujete 70 000 eur, ale vráti sa vám 5 000 eur. Pre vašu informáciu, viem o tom, že ste tento obchod zopakovali niekoľkokrát, takže po krátkom čase vykazuje vaša firma, do ktorej vám poskytol kapitál môj mandát, stratu 358 000 eur. Čo mi k tomu poviete? Už som povedala, že neisté, že to boli všetko jeho peniaze a to, ako obchody vychádzajú. No len vychádzajú radne, na z toho reagovalo. A prečo ste celý čas môjho mandáta zavádzali? Prečo ste celý čas tvrdili, že sa vám výborne darí? A neviete mu náhodnej kontrole, tak ani nepríde na to, že ste doslova prešustrovali majetok. No, prosím vás, to je celý on. To všetkého musí strkať nos. Keby sa do toho nestaral, tak ono by sa to časom preklopilo. A ako to fungovalo o vašom manželstve? Zahrňal vás môj mandát nejakými ďarmi? Zbežne sem tam nejaké háby, alebo neviem, šmerčer. A ten náhrdelník, ktorý dnes máte na sebe, ten vám daroval kto? Máte na mysli tento? Áno, ten mám na mysli. Michal, určite nestavila. No, budete sa čudovať, ja mám v dispozícii účet od tohto vášho šperku a predstavte si stále 3400 eur. Podľa vás to nie je veľa? A myslíte si, že ja si nemôžem sa niečo kvalitné? Si kúpiť bez toho, aby Michal o tom vedel? No poprvé ste si to nekupovali sami, ale kupoval vám to môj mandát a platil to zo svojich peňazí. A po druhé, pokiaľ som dobre informovaná od predavačky z predajne Spektrum, kde ste ten šperk zakúpili, táto transakcia, celý ten nákup vyzeral veľmi podivuhodne, pretože ste tam najprv prišli do poludňa s mojim mandátom, vybrali ste si o niečo skromnejší šperk za 800 eur a potom o 2 hodiny ste sa tam vrátili s tým, že šperk sa vám už nepáči a chcete ho vymeniť a vybrali ste si ten, ktorý máte na sebe, ktorý stal 3400 eur. A ja sa pýtam, akú to malo logiku? Čo ste tým sledovali? No ako ste povedali, prestal sa mi páčiť, ja chcel som nejaký iný druh, ktorý sa mi viac hodí. A že by sme si takto mali čistého vina, prečo nepoviete súdu, že za 3 roky manželstva ste získali od môjho mandáta šperky v celkovej hodnote 28 000 eur. Že v tejto istej hodnote ste od neho dostali auto, ktorého ste vlastničkou. Že od neho dostávate pravidelne, prosím? Kde viete, že všetko mi dal on, proste, že na všetko mi dal peniaze, ja som si tiež sa obstarala niečo. A z čoho veď vaša firma neprosperovala? Teraz sme sa o tom bavili. A navyše okrem toho všetkého, čo som teraz menovala, vám každé 3 mesiace platil exotické dovolenky v exotických krajinách, samozrejme za exotické ceny. A musíte uznať, že je viac ako neústne z vašej strany, že po tom všetkom, čo za 3 roky môj mandát do vás investoval a čo všetko pre vás spravil, vy dnes tu operujete tým, že ste jedenkrát zaplatili nájomné? Vy sa nehambíte? Ale veď je už tak nech sa stará. No vidíte, ale vy ste jeho manželka, tak ja predpokladám, že snáď viete pri ňom stáť v ťažkých chvíľach. O tom je totiž to manželstvo. Nie o tom, koľko dostanem peniazy a šperkov, ale o tom, že toho partnera podržím. Keď sme pri tom, spomínali ste, že ste boli ochotná mu dať nejakú investíciu, nejakú pôžičku. Áno, je to tak? Z nejakých svojich úspor dávnejších. Áno, tých, čo som na to budala ešte pred manželstvom. No a pred manželstvom ste mali určite tie peniaze, ktoré ste museli poskytnúť? No, do toho, koľko si nemám na účte. No, do toho mám možno nič, ale v každom prípade má niečo do toho. A
aj tu bude zaujímať, že v súčasnosti na vašom osobnom účte figuruje čiastka 121 000 eur. A ja sa vás pýtam, odkiaľ ste tie peniaze zobrali? K tomu sa vám nemusím vyjadrovať. Ale prečo? Prečo, keď môj mandant je na mizine? Prečo v situácii, ktorú definoval môj kolega ako vážnu, neprekonateľnú a hlbokú krízu, tak v tej situácii vy si žijete na pomery, na účte máte 121 000 eur a neviete povedať, odkiaľ sú?